si Jaroslava Matúš. Človek je najšťastnejší vtedy, keď si je vedomý, že iného predovšetkým urobil šťastný. A môžeme povedať, že v tomto spočíva tá veľkosť človeka. Možno, že v tejto chvíli očakávate, že sa vás opýtam, že či ste šťastní. A predpokladám, že áno. A možno tak sa s klasikom zase pýtam, že co je to šťastie. A z filmu jedného známeho, kultového, tak odpoveď mi zaznela, že mužka je jenom zlatá, ktorá za večera koltvé hlavy chváta. Túto výpoveď poznáme z filmu Škola života. Aby to vaše šťastie nebola iba akási mužka zlatá, ktorá veľmi rýchlo niekde utečie, uletí, ale aby naozaj toto šťastie bolo trvalým šťastím, tak som rád, že ste sa rozhodli vstúpiť do manželstva, že ste si prišli dnes vyprosiť vlastne požehnanie pre spoločný život.